Sedman a dneska vás vítam u nového Let's Chat. Říkejme tomu Games Week. Nechcem niečo jak replay, niečo jak Selassie, ale budeme si predstavovať hry, ktoré sa mi páčia a ktoré nie, no, tie, ktoré nie, asi nebudem natáčať, možno. No, dneska tu máme hru názvom Bullet. V tejto hre ide o to, teraz máme tým, deathmatch, takže musíme zabiť zlých protivníkov. Oh. What the fuck was that? Shit. Neviem ako to, tá RPGčku sa mi dostalo do ruky, ale človek vie. V tejto hre proste ide o to podľa misií, o to na to zistí. A my bol veľa, ja radšej nepôjdu. No proste v tejto hre ide vlastne o to, aby ste vždycky vyhrali. Hráte tu buď za mariňákov, alebo za Rusov. Nejaký idiot mi to odpustili. Ver. Marcini. Ne to videl. Teraz sa mi to nejako laglo. Kedy sa to laguje, niekedy nie. To je sniperka, PZV. No, tak asi to nebolo dobrý nápad. Na čo sa krčíš, ty chuj, máš ísť bojovať. RPGčka, ideme. Ideme sa hrať na Terminátora. Bitches! You're flying back. Dobrý deň. Ja si myslím, že si objednal lietajúci kurz, ale asi ich tam niekto kýli. Bohužiaľ, nemohol som ho splniť. Zasi už chodil tam. Krása. Fakt? Ja, no, tento diel bude o tom, že si dnes počuli nejaké zbranie, čo sa dajú kúpiť a to. Čo by som ešte takého povedal? Super grafika, to mi aspoň akože tých hráčov. Ja to je zaujímavé vždycky, keď vás vidia akože, no proste, my vlastne bojujeme USA versus USA. Lebo vždycky, keď za niekoho ste hráte, tak vidíte seba akože USA Marines. Ale potom, keď hráte normálne hráte proti nejakému inému týmu, tak vidia vás ako zlých Rusov. Takže je to tu proste ako doplnuté. Ja by som rád, keby akože to urobili, takže proste Rusovia takhle ruský. Že Rusovia versus Skýta. Američania, ale my oni to museli tak urobiť, aby to neboli. Krásne som tam bol. Jednou som skolil. Môžeme vyskúšať bravo. Ja si to proste dal asi. Ja si to nepamätám, kedy som si dával. Neviem, či som si to dal iba random, alebo ver, granát. Uf. Krása. Toto čo bolo? Kokos. Fireworks. Граната пошла! Jaká 47. Pizda. Kurňa. Prebijam. Tak. Idem. Tu není nikdo vôbec. Kurňa, lení. Guys, niekto vám tu hodil granát, keby ste si všimli.
tohle dostanem ten skurvený copyright. Jebať to, kurva, bliať me, nu. Hello, Frolines. Niektorí frajery sú takí idioti, že si nič nevšímajú. Napríklad za nimi prebehnú priateľov, napríklad aj z RPGčkom, ale oni si to nevšimnú, lebo vaj. Je tam ono iba RPGčko, vôbec. Napríklad, dáš mi tu šitu? Jop. This is it. Toto je niečo jak overpower, fakt, že skurvená zbraň, ktorá nepriateľom nastaví čočky. Bum, bitch, pompovačka, bum. Napríklad teraz som s ňou dostal jedného. Nebudem komu. Takáto, tu mám Môžete sa takto postaviť a jeden nech sa krčí a druhý nech. Na čo tam stal to? Chcem házať granát a go hodím takto. Niektorý idiot tu tak hádza, ale ja neviem, či som vykrotil len. Na čo tam? Napríklad idioti sa takto postavia, aby ste nemohli strieľať. Kurňa, tu zdechni. Ten ma zapichol. Máme tu ešte revolverik, pána Rexíka. Môžeme ho skúšiť? Si nebol to dobrý nápad. Poďme na to takticky. Takže ne. Bum. Nespievaj si tu piču. Už nedostane copyright. Asi som sa teraz práve zavolal. Jop. To bolo dosť. Creeping bout. Nope. Vidíte? Napríklad tento idiot. Samozrejme kamarát s pičovným RPGčkom tam musel stať a kúkať na mňa. Dobrý den, pane. Jak se máte? Dobrý den. Ďakujem. Na návštevu. A? No asi sme vyhrali, ako to vidím. GG. A niečo na odpíšem. Jup. A najviac mám rád toto mesto. Urban je totálna pičovina. Jak tu mesto mi kokotí? Tam by sme sa vyjašili, fakt, že vám poviem, tam sa dá ísť na výťahy, na budovách a keď máte nejakého akože nepriateľského snajpera, keď nejakého hore stretnete, tak ho môžete pekne zajebať a zobrať si z neho tú snajperku. Tak to je úplne najlepšie, keď tam potom nejaký zlý to pušuje a vy to zozadu úplne, no im krásne. Zozadu. To dosť vyznelo. Krásne. Takže do piči krásne. Ideme na to. Pustí máma je. Pičo. Ideme to. Granaty, kúda. To si ne. Ten hajzel mi vyžobral killy. Videli ste ho? Ale vieš čo? Každý normálny chlap si vie nájsť každý granát. Vidíte? Ale to som im dá každý, no. Lebo tí idioti stále.
fúru. Inak idiot posraný, takže Loki nemá žiadnu podporu. A vidíte, na tú chvíľku stojí, takže môžeme ho vyprinkovať. Nice. Tak ideme vlastne na samozrejme, išli dozadu. Kto by si to všímal? Nejaký chuj napríklad. Nikto, lebo sú všetci idioti. Damn, bitch. What you got, mama? Rozsroj, pekne. Ja to tak neznám, tam proste mi tam strieľate, chvíľite iba a zrazu nejaká sniperka alebo niečo brrrt a nejlepšie to je nepríjemné do psíku. Píče. Ten krásny pocit toho, keď vás niekto strelí do psíku, tak tomu najradšej normálne vyškriabať oči na píkal, píčus, vyčítam, no, bum. Nevidel. Chcem. Ja viem, že som tam išiel teraz ako idiot, ale teraz máme šancu spojenknúť. No, jeden sa to pokúšal názorne. Nestoj tam! No, to sú tí idioti. Mama bol zkavrnutý za tým granátom. Mal to flanknúť, dokým tam ja neprídem. Ten idiot urobil opak. Samozrejme. Žer, ty biču. Ja nebola. Žer. Famas. Je Famas. Granát. A vidíte? To je ten sniper. Kurňa. Keď ho zastrelte. Kto by ho zastrelil, kto by mal čas. Oni to pušujú, takže môžeme sa posunúť sem napríklad. Ale vidíme, že tam je nejaký škoda. Postav sa mi do toho zamezrovača, úplne šikula do prdele, 10 z 10, tízer, prvý, keby to bol nož, tak my máme nož. A tu flankujú svine, flankujú, a nikto tam nejde, no hurá, aspoň niekto to napadlo tam ostreľovať, aspoň z skurvenej plošiny. To by tam vlastne išiel, to by to zaujímalo. Pečové, skoč! Ale môžete mu ju zobrať. Samozrejme s brokovnicou na diaľku, prečo nie? Prečo si nevystrelím brokovnicu na diaľku, proste... A behneme im tam... Ne. Sa tam spavnujú krásne a my sa tam nevieme za keru riť dobiť. Prčvic, koľko ich tam bolo na tú... Takže ideme to flanknúť. Hop. Ideme to flanknúť.
Guys, vy to asi máte uskočiť. Pane, vy ste dostali gebrek. Čo to má? To ste videli, názorne, že mi niečo krásneho vypadlo. Ale neviem to, kurňa. Tomu sa respawnuje. Nemám fakt, že chuť sa tu skovať s kríčkami. Mám rád kríky. Buďte zelení! Verte si tu! Krásne akačko, vyfarbené. Dáva plusky. Nejdu prdele dozadu útočia. Žer granát. Dobre, retardi. Nechápem, na čo im to bude. Keď sa tu skočia, akože môže ich to zachrániť, ale tomuto hovorím totálne retardovaný. Nevšíma si za ním to úplne kalím a on. Co? Niečo takéto. Granát môžu nachytať. On tu nachytám fakt. Tak ja nachytám. 55. Really? Total rage of the fucking soul. To bolo. A poďme ich flanknúť zozadu. Iba tak zo srandy, čo aj nie. Tu nás dobíjajú, že? Jop. A sa to zdoská dneska. Čo je mnoho ľudí? Verty pídu. Pídus. Pičus, pije pičus. A dneska to bude asi pre všetko. Teraz sme asi vyhrali. Lucky sa obrátilo, takže asi môžeme skončiť toto videjko. Takže